Čaute ľudia, tu je Alex Kuchtík a vítam vás u nového videa. A budeme robiť jeden typek, volal sa, že na YouTube sa volal, že neviem, 111 sa mi zdá, áno, tak sa volal. Neviem, čo je to za meno, nepýtajte sa mňa, pýtajte sa jeho. Je to pod videom, čo som sa pýtal, čo mám urobiť. Tak chcel banánový chleba. Tu máme 3 banány, maslo, kypriaci prášok, 2 vajíčka a múku. Takže, zoberieme si banány, olúpeme si ich a dáme si ich do misky. Jeden. Dva. 3. Tak. Teraz, keď tie banány máme vylúpnuté, šupky nepotrebujeme, to zahodíme. A tento banán rozpučíme, napríklad vidličkou a tak. Tak, keď to bude rozpučené, tak vám to ukážem. Takže, som späť, mám to takto rozpučené, je to úplne na kašu. Teraz si do toho pridám maslo. Ja mám ramu. Tak. Opsa. Skoro mi spadol prchnák. XDDD. Takže zoberiem si maslo. Tak. Dám si takýto kúsok. Takýto kúsok masla. Dáme to tam. Teraz tam dáme 2 vajíčka. Ja mám, že domácie, tie sú úplne najlepšie. Mňam to, keď si robím ráno praženicu alebo niečo také. Mňam. Rozklepneme si ich tam. A dáme si ešte kypriaci prášok sa to volá. Hehe, biely prášok. Hehe. Nebudem hovoriť, čo to je, lebo dostanem žltý dolár. Dobre, nasypeme si tam trošku. Tak. Trošku, fakt len štvrťku z tohto balenia. Len úplne trošičku. Som späť. A ideme zase, ja som si s tým džubol do nosa. Ideme s týmto rozpučiť dve vajíčka, maslo a ten kypriaci prášok. Si to ideme do toho zamiešať. Tak, ako sme pučili banán. Môžete to kľudne aj vidličkou alebo nejakým mixerom, ako sa vám zachce. Takže, máme to vymiešané s tým. Malo by to vyzerať nejak takto, len to tečie. No a teraz som si zobral vidličku kvôli tomu, že ja tam budem dávať múku. Múku dávajte podľa oka a musí to byť také, neviem, jak to mám opísať, nie také, také jak sopeň to má byť, proste lepkavé a také, no. Takto dáme múku, neviem, zatiaľ dajme tomu takúto. Toľko, začnem miešať. Miešam. Takže, vymiešané, hotovo. A teraz, namastíme si plech, alebo keď sa vám nechce namastiť plech, tak môžete si tam dať pečiaci papier. Ja som ho nenašiel, tak som musel namastiť. Mňau. Takže, malo by to cesto vyzerať nejak takto, že fakt ako sopeľ. Je to, no proste, nevyzerá to pekne. A keď si to chcete osladiť, ale držíte dietu ako ja, tak ja si tam dám med. Keď sa čudujete, čo je v tom mede, tak to sú oriešky, konkrétne vlašské. My sme boli v Maďarsku a tam majú takú špeciálnu medáreň, kde sú proste, že oriešky v mede, ale majú tam, že fakt aj, že nie len tieto vlašské, ale majú tam, že aj, jak sa to volá? Toto, čo je v jadierka, áno. Vypadlo mi to slovo. Jadierka. Nie z melónu, ale z tekvice, áno. Tekvicové jadierka v mede tam majú, to je fakt dobré. A fakt je to dobré, ale to je v Maďarsku, ale tam na východe v Maďarsku. Lebo ja tam mám totiž to babku. Mám takže blízko Maďarska. Takže zoberieme si teraz tento plech. Krásne namastený a rúru si nahrejeme na
180 stupňov a budeme to priecť približne tak 20-25 minút, ako vám to vyjde, akú máte rúru, podľa toho, či máte silnú, slabú, či to tam dáte hneď, jak bez nahrievania, či to tam dáte, jak sa to nahrie. Tak, keď sa to nahrie, tak 20-25 minút. Tak, dáme si to pekne sem. Krásne. Si dáme teraz misku na bok a ideme to tu roztrieť, aby to bolo pekne v kruhu, aby sa to pieklo v kruhu. A skúste tak rovnomerne, aby potom, keď vyberiete z rúry, tak jedna časť nebola spálená a jedna neurobená. Že skúste tak rovnomerne. Že rovnomerne, akože myslím tak, že rovné, aby to bolo. Žiadne, že je taký kopček a potom bude, že miniatúrne centimeter nad plechu, že fakt roztrite to dobre. Ja to opakujem, viem, ale je to fakt dôležité, lebo potom koláč sa absolútne nepodarí. No, máme to roztreté, jakž takž. A ukážem vám to, musím si zobrať tak tomu aby sa vykydalo. Takže takto to nejak vyzerá. Nice. A už to len dať do rúry, počkať 20 minút, 20-25 minút a máte hotové. Takže kamoši, ja už to pekne pečiem a dám vedieť, keď sa to dopečie.